Mesto Žarnovica pozýva všetkých nadšencov dobrého jedla a dobrej hudby na súťaž vo varení gulášu pod názvom Guláš Fest. Podujatie sa bude konať v sobotu 2. júla v priestoroch Mestského športového areálu v Žarnovici. Do súťaže sa môže zapojiť družstvo s maximálnym počtom 3 osoby, ktoré majú trvalý pobyt v meste Žarnovica alebo v jeho prímestských častiach, a to zaslaním elektronické prihlášky prostredníctvom e-mailu na kultura@žarnovica.eu alebo osobne v kancelárii oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v kultúrnom dome. Termín uzávierky prihlášky je do 29. júna. Počet súťažných družstiev je z priestorových dôvodov obmedzený na maximálne 10, štartovné pre jedno družstvo je 15 eur. Súťažiaci budú bojovať nielen o zaujímavé ceny, ale najmä sa budú môcť popíšiť výhrou v prvom ročníku Žarnovického Guláš Festu. Preto neváhajte a prihláste sa. Všetky bližšie informácie, prihlášku a propozície súťaže nájdete na webovom sídle mesta www.žarnovica.sk, ako aj na facebookovej stránke Mesto Žarnovica a OKMŠ Žarnovica. Súťaž vo varení gulášu začína žrebovaním stanovíš o 11. 2. júla a od 12. sa začína s varením. Od 15. hodiny sa na pódiu vystriedajú hudobné skupiny KL Band, Rebels Band, Kabad Revival a OK Band. Okrem hudobnej produkcie budú pre dospelých návštevníkov pripravené súťaže a pre deti skákacia atrakcia. Vstupné na podujatie je 4 eurá, deti do 120 cm majú vstup zdarma. Tešíme sa na všetkých. Mesiac jún prináša okrem usilovnej práce aj veľa zážitkov a zábavy. Odštartovali sme ho Medzinárodným dňom detí, ktorý sme nazvali Pohodový deň. Po daždivom ráne sa na nás nakoniec usmialo slniečko a tak si ho žiaci mohli naplno užívať. Pripravili sme im športovo-kultúrne dopoludnie, ktoré pozostávalo z rôznych netradičných súťaží a zábavných aktivít. Naši najstarší deviataci boli súčasťou realizačného tímu a pomáhali pri organizácii súťaží a aktivít pre žiakov prvého stupňa. Na záver sa všetci zabavili na koncerte s hudobníkom a účastníkom súťaže Československo hľadá talent s Petrom Juhásom a výborným bubeníkom, našim bývalým žiakom Týmkom Rajnohom. Ako to už býva zvykom, jún sa okrem koncoročného skúšania spája aj s výletmi, na ktoré sa žiaci vždy veľmi tešia. Triedne pani učiteľky sa pre nich snažia zorganizovať zaujímavé akcie, aby si z nich deti priniesli kopec zážitkov a pekných spomienok. Aj tento rok tomu nebolo inak, pretože piataci sa boli zabaviť a prežiť pekný deň na Donovaloch v Donovalkove. Žiaci 6. A a B a 7. A B absolvovali turistickú prechádzku Kvačianskou dolinou a odtiaľ smerovali ich kroky do Demenovskej jaskyne Slobody. Deviataci navštívili jednu z najkrajších zoologických záhrad Českej republiky v Zlíne. Žiaci 8. A triedy sa vyšantili v športovo-zábavnom parku v Banskej Bystrici a žiaci 8. B a 7. C triedy spojili plavbu loďou s poznávaním našej histórie, keď navštívili hrad Devín a naše hlavné mesto. Krásne zážitky čakali aj na žiakov 4. ročníka, pretože strávili prvý júnový týždeň v škole v prírode v Tatranskej Lomnici. Ich zážitky si môžete pozrieť z fotiek, ktoré zverejňujeme na webovom sídle našej školy. Letné mesiace sa spájajú s kráľovnou športu, s atletikou. V areáli našej školy sa 31. mája uskutočnilo okresné kolo v atletickom štvorboji. Reprezentovali nás 7 chlapcov a 6 dievčat. Žiaci si zmerali sily v disciplínach beh na 60 metrov, dievčatá v behu na 600 metrov, chlapci v behu na 1000 metrov, v hode vortex raketkou a v skoku do diaľky. Teší nás, že práve zástupcovia našej školy získali cenné medaily a postúpili tak do krajského kola. Z dievčat sa najlepšie darilo Karin Lučaníkovej zo 6. B triedy, ktorá v behu na 600 metrov a v hode vortex raketkou obsadila prvé miesto. Úspešná bola aj Ema Debnárová zo 7. B, ktorá v behu na 600 metrov dobehla na 2. mieste. V skoku do diaľky, ale aj v behu na 60 metrov obsadili naše dievčatá všetky 3 miesta. V skoku bola ocenená Natália Pánová zo 7. A na 1. mieste, druhé miesto si vybojovala Zuzka Slosiarová zo 7. B a tretie miesto patrilo Karin Lučaníkovej.
V behu na 60 metrov bolo poradie nasledovné Karin Lučaníková, Natália Pánová a Ema Debnárová. Po celkovom súčte bodov postúpili do krajského kola dve dievčatá, a to Karin Lučaníková z prvého miesta a Zuzka Slosiarová z tretieho miesta. Krajské kolo sa uskutočnilo 3. júna v Žiari nad Hronom a dievčatá sa aj tu veľmi snažili. Zuzke sa síce nepodarilo získať medailové umiestnenie, ale Karin zaznamenala výrazný úspech, keď sa umiestnila na 2. mieste a postúpila tak do celoslovenského kola, ktoré sa uskutoční 13. a 14. júna v Národnom športovom centre v Šamoríne. Želáme jej veľa úspechov a všetkým športovcom ďakujeme za reprezentáciu školy. Teší ma, že aj naši mladší žiaci mali v tomto mesiaci možnosť zapojiť sa do športovej súťaže. 27. mája miestny odbor Matice Slovenskej v Žarnovici v spolupráci s našou základnou školou opäť zorganizovali v našom areáli súťaž pod názvom Matica žiakom – deti behajú pre svoje zdravie. Je potešiteľné, že do behu sa zapojilo až 144 žiakov prvého stupňa. Víťazmi v kategórii prvákov u chlapcov sa stal Michal Garaj, u dievčat Erika Mihaliková. V druhom ročníku to boli Sebastián Majer a Michaela Kaliaková. Víťazmi v kategórii tretí ročník bol Jan Majer a Hanka Dudová a za štvrtý ročník Boris Maričák a Simonka Kopecká. Víťazi boli odmenení medailami a vecnými cenami. Ako vidíme, aj záverečný mesiac tohto školského roka je plný aktivít. Teplé počasie nám však naznačuje, že sa blíži to, čo majú žiaci na júni najradšej – príchod letných prázdnin. Verím, že tie necelé 3 týždne, ktoré nás od ich začiatku delia, zvládnu všetci tak, aby si ich mohli s radosťou vychutnať.